Ešte pred niekoľkými mesiacmi v tejto budove, ktorá ako jediná na Mierovom námestí v Bratislave prežila nápor asanačných buldozérov, bola materská škola. Deti si tu stávali nejeden stavebnicový domček, netušiac, že po nich prídu veľkí ujovia a tiež tu budú všeličo stavať a majstrovať. Zatiaľ pravda najmä na papieri. Ako bude teda v budúcnosti vyzerať Mierové námestie? To bola otázka, na ktorú nám odpovedal hlavný stavbyvedúci Imrich Sládkovič. Mierové námestie je vlastne organickou súčasťou mostu Slovenského národného povstania. Teda ťah z mostu na most na Slovenského národného povstania pokračuje. Mierové námestie bude privádzať vozidla z mesta do Petržalky. Súčasne, dokiaľ sa nepostavia diaľničné mosty, bude aj plniť takú funkciu z toho styku do Maďarska a do Rakúska.